Budúcnosť. Kto by nechcel vedieť budúcnosť? A ja ti v tomto videu poradím, akú môžeš mať budúcnosť. Nie je to sranda, nie je to žart, nie je to zábava, je to seriózna vec. Ako zistíš, kam smeruješ, ako zistíš tvoju budúcnosť. Tvoju budúcnosť zistíš tak, že sa pozrieš okolo seba a spomenieš si na 5 tvojich najbližších ľudí, ktorí sú pri tebe a pozrieš sa na ich životy. Majú rodiny, sú šťastní, sú úspešní, sú zdraví, sú v dobrej forme. Ako náhle zistíš, že máš okolo seba 5 najbližších ľudí, ktorí sú v zlom stave a ty si s nimi v každodennom kontakte, tak tvoja budúcnosť nebude o nič lepšia. Ak máš okolo seba 5 super ľudí, zdravých, vitálnych, úspešných, v dobrom stave, tak tvoja budúcnosť vyzerá veľmi dobre a pozitívne. Budúcnosť. Kto by nechcel vedieť budúcnosť? A ja ti v tomto videu poradím, akú môžeš mať budúcnosť. Nie je to sranda, nie je to žart, nie je to zábava, je to seriózna